Motor už vrčí, pod kolesami asfalt horí. Stúpame vyššie, kde sa obzor s lesom spojí. Zakruty klžú, vietor nám do tváre búcha. Štiavnické vrchy, to je naša voľná túra. Cesta sa krúti, z peťáku nechávam svet. Ideme na miesto, kde krajší pohľad niet. Počúvadlo volá, hladina sa leskne v tme. Pod tieňou zimna sa v zákrutách stratíme. Vôňa benzínu a káva na brehu. Zastavíme čas v tom šialenom behu. Energia v krvi, kamenný kraj. Pre každého jazda je to malý raj. Rady motoriek tu stoja bok po boku. Všetci sme bratia v tom divokom toku. Studená voda a slnko nad hlavou.